Zámerom letnej školy bolo, aby deti zmysluplne trávili prázdniny. Bola už v lani a stretla sa s úspechom. Deti sa vzdelávajú zábavnou formou v oblasti humanitných a prírodovedných predmetov. Je to zamerané predovšetkým na chémiu, pokusy v laboratóriách, ale aj výučbu cudzích jazykov zábavnou formou a dejepisu a geografie. My sme deti zastihli v chemickom laboratóriu, kde pod odborným dohľadom profesorov Miroslava Kozáka a Olgy Kurbelovej robili rôzne pokusy a učili sa vyrábať mydlo. Toto nemôžeme normálne robiť doma, lebo nemáme doma na to nástroje, tak to ma asi najviac tak zaujalo, že to môžeme robiť tu a že je taká škola zábavnou formou. Budeme možno robiť aj slíz a teraz sme robili voňavky a budeme robiť teraz mydla. Tak je radosť vidieť, ako to deti zaujíma, ako to baví, aké sú nadšené a hlavne spopularizuje to aj môj predmet, ktorý nepatrí medzi obľúbené predmety. Práve cez tento týždeň sa dá s nimi vyhrať s takou inou chémiou, aj z bežného života, aj doma si môžu urobiť tie pokusy, pretože sa snažím použiť chemikálie, ktoré majú bežne doma dostupné. Profesorom asistoval absolvent gymnázia, dnes študent chemického inžinierstva Peter Žilák, ktorý sa svojho času dostal do celoslovenského kola chemickej olympiády. Ako sám hovorí, škola mu prirastla k srdcu a keď môže, tak rád pomôže. Prečo je chemia zaujímavá? Tak chemia je všade okolo nás a je to vlastne všetko. Všetko, čo sa dotknete, čo vidíte, nedokážete povedať, že toto není chemia. Všetko je chemia. Okrem vyučovania zábavnou formou mali deti besedu s mestskou políciou či športový deň. 5-dňovú akadémiu ukončili originálne, prespali v škole v stanoch a posledný deň odišli splavovať rieku Hron a navštívili zveropark. Ešte som nikdy na tom nebola a chcem to vyskúšať. Na tom dejepise si sa čo dozvedela, čo si nevedela zo školy? Robili sme tam také mapy na drevu a nevedela som skoro nič o Afrike. A teraz už vieš? Že sa tam vyrába káva, boli tam kakaové bôvy a že tam ešte sú také banány, ktoré sa tam robia a dovážajú sa stadiaľ. A keď budeš veľká, chceš pokračovať v štúdiu na gymnáziu a potom kde? Ešte úprimne neviem, ale chcela by som ísť na herecké konzervatórium. Letnú školu absolvovalo 28 detí. Záujem o ňu bol však o mnoho väčší, a to aj vďaka symbolickej cene 19,19 €, čo je rok založenia gymnázia. Nepodarilo by sa nám to zrealizovať, nebyť sponzorom, ktorí nám výrazne pomohli. Mohla však fungovať aj vďaka učiteľom gymnázia, ktorí vymenili svoje osobné voľno za prácu. Ten prvý ročník mali sme z toho obavu, pretože tá realizácia je náročná, získavanie tých sponzorov, príprava tých projektov, ale zase sme takí zahriati do nového školského roku, takže zatiaľ nám to nevadí.